Ahoj a vítaj na dnešnom videoškolení s názvom 5 základných presvedčovacích techník, alebo inak povedané, tvoja neférová výhoda na ceste k úspechu. Predtým, než začneme, mám pre teba však rýchlu otázku. Zažil si už niečo z nasledovného? Snažil si sa niekoho o niečom presvedčiť, aby si kúpil tvoj produkt, aby začal chodiť na čas, aby ti kúpil drink, čokoľvek. Ale nech skúšaš, čo chceš, vyzerá to, že ľudia jednoducho nedokážu počúvať, čo vravíš. Keď už konečne počúvajú, automaticky odmietnú tvoj návrh, bez premýšľania, a aj keď to už konečne vyzerá, že tvoj návrh prijali, nakoniec to aj tak spravia po svojom. Ak ti je aspoň jeden z týchto troch bodov povedomý, vyčlen si nasledujúcich 25 minút a pozri si celé toto video zdarma, pretože to nie je tvoja chyba. Keď sa snažíš niekoho presvedčiť, makáš naozaj tvrdo. Si čestný, myslíš to dobre, argumentuješ, máš kvalitné dôkazy, avšak z nejakého dôvodu to stále nefunguje. Ľudia sú tak tvrdohlaví však. Avšak skutočný dôvod je zrejme niekde inde. Pravda je, že ľudia nie sú tvrdohlaví, iba ty nepoužívaš efektívne nástroje. Vďaka tomu strácaš svoju energiu, svoj neoceniteľný čas a úspech, ktorý si mohol už dávno mať. Známy zákon ekonómie, Paretov princíp, hovorí, že 80% našich výsledkov je dôsledkom 20% toho, čo robíme. Avšak kto má vedieť, ktorých 20% je tých správnych však? A to je dôvod, prečo si teraz tu. Chceš sa naučiť tie najúčinnejšie presvedčovacie techniky neurolingvistiky a sociálnej psychológie a vieš, že ja ti s tým môžem pomôcť. Moje meno je Radovan Jenčík a som zakladateľom psychológie vplyvu. Okrem toho som tiež certifikovaný na riešenie zameraný coach neurolingvistického programovania a taktiež člen celosvetovej spoločnosti pre sociálnu psychológiu a psychológiu osobnosti. A posledných 7 rokov som zasvetil štúdiu sociálnej dynamiky, psychológie a štúdiu predaja. Pracoval som pre call centrum, kde bolo mojou úlohou presviečať ľudí cez telefón. Pracoval som pre medzinárodnú spoločnosť ISEC, ktorá mi dala možnosť stretávať sa s majiteľmi najväčších spoločností Slovenska a vyjednávať s nimi o podmienkach spolupráce. Pracoval som ako podomový predajca v USA, čo mi umožnilo zoznámiť sa v priebehu 3 mesiacov s takmer 3000 ľudí a pokúsiť sa ich presvedčiť. A dnes som tu na to, aby som sa s tebou podelil o vzorku najlepšieho z toho, čo som sa naučil. O ultimátny návod k 5 základným presvedčovacím princípom. Ako prvé zo všetkého si ukážeme, ako funguje sociálny dôkaz a ako ho môžeš využiť na zvýšenie svojej atraktivity, na zvýšenie atraktivity tvojho produktu, na zvýšenie účasti na firemnom meetingu alebo na akékoľvek iné ovplyvnenie ľudského správania. A tiež sa dozvieš, ako môže sociálny dôkaz uškodiť, ak sa nepoužije správne. Hneď potom sa naučíš, ako vo svojom živote a biznise účinne využívať princíp s názvom reciprocita, alebo jednoducho povedané povinnosť oplácať služby. Ako ďalší ti ukážem psychologický fenomén s názvom kontrast efekt, ktorý dokáže spraviť z 20% šance, že ti ľudia povedia áno, 80%. A celé videoškolenie zakončíme 2 verbálnymi trikmi na vyvolanie automatickej odpovede u druhých ľudí. A to znie celkom dobre, však? Tak poďme na to. Sociálny dôkaz. Sociálnemu dôkazu sa inak hovorí aj stádovitý efekt. Dovoľ mi vysvetliť prečo.